Roblox Fruit. Takže dneska, čo by som mal v pláne, že máme skúsiť si spinúť, možno, že už môžeme spinúť kaču. Máme skúsiť spinúť. Pokiaľ to pôjde, tak dúfam, že začne dobre. Sunfruit. Dobre, na farmenie, ale nie je to najlepšie, čo sme mohli dostať. Škoda. No a tu máme napríklad Gravity, to máme dvakrát, ako môžete vidieť. Je to mythical, takže to je taká výhoda. A ešte tu máme Spider Fruit, to je legendary, takže tiež. A tu máme iba tieto takéto všetky. Máme tu dokonca aj pipnutý aj mytický T-Rex. Ja už ho mám vymaxovaný, ako môžete vidieť. Mám všetky skills namaknuté. A toto urobí a toto vyzerá. A tak. Ešte posledný skill, musí sa nám načítať toto, potom môžeme vidieť aj posledný skill. Už sa nám toto načítalo, tak môžem sa kľudnúť na posledný skill. Posledný skill je táto skvelá transformácia na T-Rexa. Ja ešte podľa môjho levelu, od level 700 second C, takže som sa sem iba teraz dostal. No mám v pláne robiť tradiace videjka potom. Iba teraz nemôžem, lebo už som spomínal dneska mojich tradeov, ale chcem vás iba informovať o jednej veci. Takže toto je ďalšia Robloxová hra, Toilet Tower Defense. Chcem vám iba povedať, že sa tu koná veľká súťaž, že o Godlyho vyupgradeovaného Titana TV mena. Všetko, teraz vám poviem inštrukcie, čo musíte robiť, aby ste ho mohli vyhrať. Takže teraz počúvajte pozorne. Číslo 1. Musíte dať like a odber na toto video. Číslo 2. Musíte do komentáru napísať taký pekný koment a za tým váš username. A potom vylosujem random víťaza. A posledné číslo 3. Musíte dopozerať toto video dokonca, aby ste od tej súťaže vôbec vedeli. Takže pokiaľ ste dokúkali až sem, tak ďakujem vám, že ste to až sem dokúkali. Dúfam, že si užijete tú súťaž a tak kto dobre vyhraje. No, takže pre toto video by to mohlo byť dneska všetko. Dúfam, že sa vám páčilo a čaute.